Novomestskí muži majú za sebou úvodný turnaj v baráži o Extraligu. V starej ľubovni zaknihovali jedno víťazstvo a jednu prehru. O postupujúcom sa rozhodne v Novomeste 27. apríla. My sme s našou kamerou zavítali na domáci zápas našich žien, ktorý bol druhým duelom v súboji o bronzové medaily. Uplynulú sobotu bola novomestská športová hľadejskom druhého súboja o bronzové medaily medzi Novým mestom a Pezinkom. Po úvodnom dueli viedli Pezinčanky v sérii hranej na tri víťazstva 1-0. Úvodní set začali hostky priam raketovo, keď razantne útočili aj podávali. To im zabezpečilo vedenie 1-0 na sety, keď dovolili novomešťankám uhrať iba 13 bodov. Druhé dejstvo bolo oveľa vyrovnanejšie a do koncovky sa išlo za stavu 19-17 pre Pezinok. V druhom sete som aj naše hráčky trošku upozorňovala, že uh, určite začnú riskovať na podaní aj v útoku, že budú agresívnejšie, aby sme si dali na to pozor. My sme urobili v koncovke pár chýb. Od tohto momentu však domáce hráčky prebrali iniciatívu a po výsledku 25-22 vyrovnali stav setov. Tretí a štvrtý set už bol v jasnej režii Pezinčanie, ktoré dovolili novomešťankám uhrať 17 a 18 bodov a tešili sa z triumfu 3-1 a vedenia 2-0 na zápasy. Našťastie ten tretí a štvrtý set si myslím si, že sme mali v podstate pod kontrolou. Dnes sme výborne podľa mňa servo a myslím si, že sme boli lepší aj v dohrávaní, aj po, po obrane, v poli. Super bol lepší, určite vo všetkých herných činnostiach a nám v podstate chýbala v medzihre možno nejaká skúsenosť alebo väčšia odvaha. Takže uh, bojovali sme, robili sme, čo sme mohli, žiaľ, Super bol dnes aj minulý určite lepší. Je to super, ktorý... Uh, má kvalitné hráčky, či už od nahrávačky až po o, stredové a smečiarky, takže tam není o čom. My musíme riskovať servis a samozrejme aj dohrávať bodovky oveľa lepšie. Tretí zápas sérii o bronz je na programe vo štvrtok 18. apríla na palubovke Pezinka. Ak chcú novomešťanky pomýšľať na predlženie série, musia v Pezinku zvýťaziť. V opačnom prípade sa budú Pezinčanky tešiť zo zisku cenných kovov s bronzovým leskom. David Cvitač, Televízia Pohoda.